Ahojte priatelia! Pizza House Topolčany prichádza s absolútnou novinkou, vianočnou punčovou záhradou. Nová zimná terasa, kde si na pohodlných stoličkách môže kvalitný punč vychutnať až 40 hostí. Výber je poriadne pestrý. 7 rôznych punčov, horúce pečené jablko, varené víno a veľkou špecialitou je nápoj z vaječného likéru a whisky Bombardino. Keďže Pizza House má bohaté skúsenosti s prípravou cesta na rôzne spôsoby, v punčovej záhrade sa predávajú aj domáce párance. Bohatá vianočná výzdoba, skvelá obsluha a ešte lepšie jedlo sú zárukou, že sa budete u nás cítiť fantasticky. Tešíme sa na vašu návštevu. Šťastné a veselé vám praje Pizza House Topolčany. Dámy a páni, aby sa nezabudlo, hráme o 30-eurové konzumy. A to sa vyplatí. Nezabudni zdieľať toto video, označiť 2 ľudí do komentáru, no a výhra môže byť tvoja. Vidíme sa v Pizza House. Šťastné a veselé!